V tomto videu prečítam list od zákazníka, ktorý nám popísal príbeh kahlíc, ktoré sme preňho rekonštruovali. Určite vám napadlo, odkiaľ sa vzalo to množstvo kahlí. Myslím, že vás to bude zaujímať, tak to stručne opíšem. V našej dedine žila rodina lekárnika. Moji starí rodičia z matkinej strany aj moji rodičia s nimi udržiavali veľmi dobré priateľské vzťahy. Keď starí lekárnici zomreli, ich dcéra sa odsťahovala z dediny a dom odkúpila obec. Keďže bol veľký, neskôr ho prestávali na zdravotné stredisko. V tomto dome sa nachádzali kahlové pece. Dcéra lekárníkov tesne pred predajom domu ponúkala mojim rodičom, aby si kahlové pece a niektorý nábytok zobrali, radšej nech sú naše, než aby sa rozkradli. A tak v roku 1965 dala moja mama svojmu vtedy 15-ročnému synovi pokyn, aby tie kahle rozobral a odniesol domov na povalu. Dovtedy som kahlovú pec ani nevidel. V podstate som sa do toho pustil holými rukami a bez veľkej chute. Výsledok môžete vidieť na priložených fotografiách. V zopár kahliciach sa stále nachádzajú zvyšky pôvodného šamotu a hliny. Väčšinu sa mi podarilo odstrániť, ale to, čo nešlo von, som musel nechať, aby som kahlice nepoškodil. Odtedy čakali na povale nášho domu. Nikdy by som si nebol pomyslel, že o 60 rokov neskôr budem týchto kahlicami ešte pracovať a nie je to ešte v nich kúriť.